Cynthia Tótová, hviezda Behind the Fame, ktorá prešla z rapového sveta do sveta reality show, kde už však nečakali iba kamery, ale aj nová životná etapa, nový životný príbeh a práve dnes tu je preto aj spolu s jej priateľom, zajačikom, Jurim. Takže vítajte, ahoj Cynthia, ahoj Juri. Pozdravujeme. Ahoj, ďakujeme za pozvanie. Ako sa máte? Tak so zajačikom. So zajačikom vždy dobre. Hej, nie, veľmi dobre sa máme. Teraz sme boli v Prahe, takže beháme hore-dole. Predtým na Madejre. Predtým na Madejre a teraz poviem na Maledivy za chvíľu, takže užívame si dobre. život. A už ste aj na televíznych obrazovkách pred všetkými Slovákmi, tak aké máte reakcie? Asi začni ty, no. Hej. Tak mne do správ chodili veľmi pekné správy, že to chcú hneď kúkať ďalej, alebo že ma spoznali z iného svetla a že akože som tam úplne autentická, že sa im páčim. Takže ja som naozaj nemala žiaden hejt, čo sa týka komentov v mojich správach. Takže mi chodili fakt len samé pozitívne reakcie. Takže som sa tešila. A potom som uvidela komenty a iba, že čo? To sa nezhoduje s tým, čo mi písali. Ale tak väčšinou ľudia, ktorí reagujú pozitívne, nekomentujú tieto príspevky, väčšinou takí, čo sú nejakí... A už si na to trošku asi aj zvyknutá. Hej. A ja som zvyknutý na to, že som na televíznych obrazovkách už nejaký čas a toto som ešte zatiaľ tak akože veľmi vedľajšie, čiže je to asi fajn a není to pre mňa nový pocit a dobre to bolo za mňa. A dnes sme tu preto, aby sme spoločne okomentovali druhú epizódu. Ja už som teda druhú epizódu videla a sú tam všelijaké aj také sporné momenty, tak som zvedavá, čo na to poviete. Aké to bude, či ten dobrý pocit budete mať ešte stále a práve preto si môžeme pustiť klip číslo 1. Prečo si donesla ty Cynthia mašle? Prečo? Toto je podľa mňa, že keď sa ukáže mašla, tak to som, že... To je, že kto je toto? Každý uhádne proste, že Cynthia. Áno. Ak ma definuje niečo ako mašla, tak mi to príde také trochu zvláštne. Tak čo, teraz nemáš mašlu? Nemám mašlu, lebo jak mám takéto vlasy, tak mi tá mašla nejak sa mi tam nehodí. Ale keď si dám zase niekedy dready, tak určite bude tam tá mašla zase. Ale určité obdobie tá mašla ťa teda naozaj definovala. Áno. V ľuďoch to vzbudzovalo pocity, emócie, vášne a dokonca tvoja mašla bola spomenutá aj v rapovej skladbe. No jasné, že bola, vidíš, kam sa mašla až dostala. Takže ja som povedala, a mám komentovať tohto sama, čo na mňa dal. Je to samo. Mám ho aj tak rada a on mi aj hovoril, že musí tam dávať nejaké takéto veci, aby teda kontroverzné alebo nejaké možno nepríjemné mne alebo Bianke. Takže úplne som v pohode s tým. Ja úplne viem, ak to myslel a úplne mi to je vtipné. Že viem, čo sa odohralo v jeho hlave. Ale ešte sa na to opýtam určite, mu aj napíšem. Potom, keď skončíme. No, on tam dáva viacero takých komentov na vás. Hej. No a čo ty, Juri? Ty máš radšej Cynthiu s mašľou alebo bez mašle? Fúha, ja mám Cynthiu ráda aj s mašľou, aj bez mašle a akože za mňa sú mašle cool. Ja neviem, Počkaj, však ja mám mašlu. Má, túto má takú vzadu. Ja som na to chcel inak upozorniť, že ju tam má. Takže je tam stále. A ja neviem ani, že aký to má význam, to je akože estetický doplnok, či to ti nejako dlží... Je to štipec na vlasy, ale je teda v tvare mašle. Cool. No a vtedy, keď si sa tvoja mašla ocitla aj teda v rapovej skladbe, mala si možno chuť zahodiť tú mašlu, alebo či ti to je úplne Práve, jedno? že som ju chcela ešte viac nosiť. Človek, že teraz ma niekto vynadá za to, čo nosím, alebo ja neviem, jak vyzerám a ja mám teraz čo s tým robiť. Keby mi niekto komentuje môj nos, tak čo mám ísť na operáciu kvôli tomu, vieš? Takže nič by to nespravilo, akoby, že určite by som to nechcela prestať nosiť kvôli tomu. Ale ty a tvoj štýl, ty si celkom taký chameleón, nie? Že raz raz voľné veci, raz sexy veci. I keď akože možno tie posledné roky si nebola taká ženská, alebo si sa tak žensky neprezentovala ako tento rok, vzbudil to možno práve Juri v tebe? Lebo keď niekedy vidím tie vaše fotografie... Určite to vzbudil on vo mne, pretože on mi dodáva veľmi veľké sebavedomie. A tým, že ja sa môžem obliecť hoci, ako on ma vždy pochváli, nikdy mi nepovie, že no toto je moc, toto je... Nie, vždy mi povie, že super, že proste som krásna a zároveň sa cítim dobre aj ja sama so sebou, pretože som schudla a som nabrala nejaké svaly, takže aj to je určite jeden z dôvodov. Ale myslím si, že keď má niekto pri sebe takéhoto partnera, tak je to veľmi také
také upokojujúce, že môžeš byť sama sebou, robiť si, čo chceš a on ťa len v tom podporuje. A čo Juriho štýl? Mám sa teraz aj vyjadriť? Máš teraz chvíľu času. Čo môj štýl? Tak môj štýl, akože ja som si módu nikdy nešiel, mňa to nikdy nejako nezaujímalo, akože väčšinou to tak býva, že tí muži to až tak možno neriešia, ale áno, tento svet ma prinútil, že som to musel začať riešiť. Svet alebo Cynthia? Tento svet, najskôr akože tohoto, že si na fotkách ľudia ťa vidia a tak som si povedal, že možno by sa aj patrilo, že akože pekne obliekať. Ale však došla mi do života Cynthia, ona sa tomu asi rozumie lepšie ako ja a niekedy je výhodné nechať ako keby veci, ktorým až tak nerozumieš, na niekoho, kto je v tom lepší, čiže to nejako delegovať a ja som to delegoval na Cynthiu a myslím si, že to zatiaľ ide akože. My sme si tak rozdelili nejaké role, úlohy, áno, že to, čo ide lepšie jemu, tak on mne poradí a to, čo ide lepšie mne, tak ja jemu zase poradím, takže... A mne to nevadí, lebo ja neznášam nakupovanie, nerad sa obliekam a ona, keď mi to všetko nachystá, povie, čo si mám dať, to je super. A ešte sa aj ľúbim do toho, však ja sa chcem ľúbiť hlavne jej, takže super, 10 z 10. Takže sa o teba komplet postará. No, komplet, akože áno. Čo sa týka šatníka, tak určite sa postará. Tak to si vyhral. Niektorí už vedia, niektorí nevedia. Kedy to medzi vami vlastne vzniklo? Je to vlastne vďaka tejto show? No, ako na konci dňa je to asi aj kvôli tejto show. My máme vlastne však spoločných kamarátov, vlastne producentov tejto reality show, ktorí nás spoznali a kvôli ním sme sa aj dali dokopy. Takže všetko úzko súvisí s BTF. A sme spolu asi 3-4 mesiace. To vieme, však od nejakého júna. Sme videli, že ako ten krásny bosk, ktorý obletel internety. A ty si bola taká, že už si niekoho si hľadala? Ja som bola taká, že keď mi niekto má dojsť do života, s ktorým, teda človek, s ktorým sa budem cítiť dobre, tak prečo nie? Nehľadala som si, že musím si, idem si nájsť, hľadám si. Nehľadala som si. Absolútne som si nehľadala. A potom došiel a ja, že ne, som sa začala zaľubovať a že ne, však on je mladší, že ne, ja vlastne nechcem nikoho. Nedalo sa to. Moje srdce proste povedalo, že no Cynthia, ale tu už stopka, tu už nerozhoduješ ty, ale ja. Vieš. A kto bol prvý zaľúbený? Asi ja. Hej? No a čím ťa tento mladý, krásny, šarmantný to srdíčko, kľudne si ho môžete dať. Ale srdíčko mňa zaujíma, od koho mám. Ja ale neviem, od koho mám. Prečo, že zaujíma hlavne inak. Dobre, tak ma zaujíma. No, tak čím ťa tento mladý, šarmantný muž očaril? On má tak strašne dobré srdce, že to ja nechápem, že ešte takýto človek existuje, že všetkým chce dobre a normálne tak posledné, na čo myslí, je na seba, nechápem, inak to nie je dobré, ale je taký, že zaujíma sa od tých svojich blízkych a chce im najlepšie, ako vie, čo vie pre nich spraviť, spravil by všetko. Je strašne cieľavedomý, je ochotný, je trpezlivý, zručný, vnímavý, takže toto hovorím všade vždycky, ale ako je to pravda, neviem, čo mám iné povedať. Musím to stopnúť, máme tu nejakú zásielku. Sekundičku. Čo? Zasielka, že došla pošta. Jakú zásielku? Došla ti ďalšia, čokoláda, možno. Vôbec neviem od koho, lebo však ja Vojka ani nepoznám veľa ľudí. Páči sa, toto bolo mi z recepcie, že to mám ísť zobrať. Páči. To čo je? To čo je? Čo tam je napísané? Že pre Juraja Koči. Ty si Koči? Áno, ja som. Počúvaj ma. Teraz si dáme také, že rubriky. Prvá rubrika sa volá, že kto je viac? Alebo kto je väčšia? Kto je z vás väčšia drama queen? Cynthia. Tak asi ja. Kto z vás je schopný viac minút za nejakú blbosť? No ale nie za blbosť. To nejsem schopný zase. Že za blbosť možno nie, on viac mije. No teraz, ale podľa mňa, že kebyže to je nejaké oblečenie alebo také čosi, tak ty si schopnejšie. Viac. Hej. Ale za blbosť ok, berem, že možno aj ja. Lebo Cynthia je taká, že si to veľmi stráži. Že ona, akože na to, že zarába, že super a podľa mňa akože, že všetko fajn, tak si vôbec neuletela. Si taká, že šetrná? Je. Akože nie je, že moc, ale zase to je to, že tie stereotypy, že by si to nepovedala na ňu. Že fakt je ako zodpovedná veľmi. A to asi aj kvôli, že tvojej mamine a tak, že na ňu dáva pozor. Hej, mamina je taká veľmi striktná, ona má aj prístup ku všetkému môjmu. To som aj rada. Tak to je mučná? Áno, ale... Nemohla uletieť. Ale ne, mohla by som si uletieť, vieš, ale to vôbec nie kvôli tomu sa neulietam. Nie. Je zodpovedná veľmi. To je lenivejší, keď máte ísť cvičiť. Ani jeden.
Ani jeden. Akože poslednú dobu ja, ale to len kvôli tomu, lebo mám furt zapchatý nos a proste mám nervy na to, že chcem sa dať dokopy a potom si proste cvičiť, ale nie, Cynthia, ona je zodpovedná, cvičí a ja keď mám akurát obdobie, tak kokos mal som, že aj 10 tréningov týždeň úplne v pohode, takže asi to zvládame obidvaja toto. Kto z vás ako prvý príde so spravedlnením, keď sa pohádate? Ako kedy. A podľa toho, čo sa stane. Ale nezvykneme sa vôbec hádať. A keď takto trvá fakt chvíľku a to len taká výmena názorov. Obidvaja sa vieme ospravedlniť. Hej, obidvaja sa vieme ospravedlniť, presne. Tak týmto by ste prešli, ale ešte tu máme jednu rubriku. A to je žiarlivostná rubrika. Bude teraz vlastne konkrétne na teba ušitá, pretože ty som pochopila, že až tak nežiarlíš. Dobre, kľudne aj naň ho práve, že daj. Hej. Není, že žiarli práve, že... Žiarlím, ale nežiarlím akože tak, ale však kokos... nie neopodstatnené. No však áno, veď ani akože nedal som nikdy nejaký dôvod, ale tak to je, vieš, že... Neviem to ani vysvetliť, ale nežiarlím. Ale však niekedy, vieš, čo myslím, že tí chalani niekedy... Neriešia také veci. No, že... Neviem to vysvetliť teraz. Dobre. Nežiarlím, ale však kokos. Ale je, trošku žiarlivý je. Tak dajme si potenciálne príbehy. Keby sa Juri odfotí s nejakou fanúšičkou na ulici, ale ste tam obidvaja a teba tá fanúšička ignoruje. Tak nič, ja ich odfotím, pohode asi aj. Hej. Ale vieš čo, ide hlavne o to, ako ten muž sa správa pri tom, jak sa stretne s nejakou fanúšičkou alebo s niekým. Proste, keď dá najavo to, že sa mu páči, tak to by bolo nepríjemné, ale... Taká to je modrovka blondína. Tak je to v pohode, ja by som určite by som do neho rýpla, že nervy by malo. Ja by som určite rýpla do neho, že hej, to bola modrovka blondína. Ale inak akože v pohode by som bola, a určite by som si rýpla. Určite by som si rýpla. 100%. Akože nedal som nikdy nejaký dôvod, ale tak to je, vieš, že... Neviem to ani vysvetliť, ale nežiarlím. Ale však niekedy, vieš, čo myslím, že tí chalani niekedy... Neriešia také veci. No, že... Neviem to vysvetliť teraz. Dobre. Nežiarlím, ale však kokos. Ale je, trošku žiarlivý je. Tak dajme si potenciálne príbehy. Keby sa Juri odfotí s nejakou fanúšičkou na ulici, ale ste tam obidvaja a teba tá fanúšička ignoruje. Tak nič, ja ich odfotím, pohode asi aj. Hej. Ale vieš čo, ide hlavne o to, ako ten muž sa správa pri tom, jak sa stretne s nejakou fanúšičkou alebo s niekým. Proste, keď dá najavo to, že sa mu páči, tak to by bolo nepríjemné, ale... Taká to je modrovka blondína. Tak je to v pohode, ja by som určite by som do neho rýpla, že nervy by malo. Ja by som určite rýpla do neho, že hej, to bola modrovka blondína. Ale inak akože v pohode by som bola, a určite by som si rýpla. Určite by som si rýpla. 100%. A takže okrem toho, že nevyvinutý poriadne čuch, tak všetko je v poriadku. Hej. Takže niektoré veci ešte nie sú tak vyvinuté, ale však robím na to, hej. Čo ešte nie je také vyvinuté? Neviem, Cynthia musí povedať, čo nemám vyvinuté. Napríklad ja chcem chladničku opraviť už asi 2 mesiace a on stále to nevie urobiť. Nie, že neviem, počkať. Jasné, že to viem urobiť. Už som si tam zobral aj moju šrobovačku, všetko. Len ide o to, že proste je tam jeden diel, to je vlastne montážna sada na chladničku stavanú a potrebujem len pripevniť akože o skrinku dvierka, nie? Že aby išli spolu. No a tam je ten problém, že neviem objednať iba ten jeden dielik, ktorý sa pokazil, ale musím objednať proste všetkých 50 k tomu. Tak to čakaj ešte tak, že minimálne 6 mesiacov. Ja tiež teraz som sa konečne toto leto dopracovala k tomu, že potom, čo sme mali 3/4 roka chladničku v pivnici, novú, tak až cez leto bola namontovaná na miesto mojim partnerom. Ja mám na to strašné nervy, že prečo sa to nedokáže urobiť? Urobím to. Dobre, objednám ten diel, už som bol v jednom obchode a ale už si to povedal tu, takže... Lebo ja napríklad hneď, prídeme z dovolenky, ja hneď čo urobím, vybalím veci. Prečo by som to mala robiť o 2 dní, že na čo mám proste čakať? Lebo raz sa nám stalo, že niečo som mala na sprche, neviem, jak tá hlavica nedržala niečo nejako a mala som fakt zlý deň a už ma všetko nejaká všelijaká drobnosť ma už dokázala vytočiť a ja som došla do tej sprchy, nevedela som si to tam dať, lebo to proste to tam nešlo. Ježiš, ja som taký záchvat chytila a že som tu sprchu a že to keľu aj s tou sprchou, že neviem sa normálne usprchovať, musím si to držať a zároveň si aj mydliť všetko, že proste nedrží to, vieš. A on hneď došiel, hneď to opravil.
Namiesto toho, aby keď som bola ešte kľudná, som to povedala, že to by to trebalo Lebo proste nebola núdza o to. Nebola núdza o to. Že keby po mne huláka a proste robí mi nervy, tak jasné, že to idem hneď opraviť, ne? Prečo by som tak zahulákala? Vtedy si hulákala. Ale to som hulákala na sprchu, nie na teba. Dobre, však na sprchu. Tak som to rýchlo išiel vyriešil, lebo som cítil, že už môže byť zle. Sleduješ aj také napríklad, že čo lajkuje? Nepozerala som si jeho akože takto, že Počkaj, pozerala a pretredila aj. Ale čo? Akože poďme pravdu na stôl. Ale teraz, akože teraz. Ja teraz nie. Ale na začiatku, keď sme ešte boli, tak ja tak ona zobrala môj Instagram, pozrela, koho followujem. Aj bez môjho súhlasu veľa z nich akože povymazávala. Nezaujíma ma, či jej kamoška není vymazané a ideme. Ale kokos, je to tak však normálne. A proste pokračujeme ďalej, proste ženy nič, no. Ja som žila v rapovej sfére, takže niekedy som čítala taký koment, že táto feťačka, alebo neviem, ktorá droga spôsobuje to, že som hyperaktívna. Viem, ako je na tom Bianka, keď niekto proste o nej hovorí veci, o ktorých ja viem, že ona nerobí, napríklad o tom, že droguje, tak je mi to také, že na čo vyslovuješ veci, o ktorých nevieš. Nedokresluj tam niečo, aby si mala videnia. Tak myslia si niektorí ľudia, keď ma niekde vidia, že niečo berem, ale ja som len proste strašne hyperaktívna. Počúvaj ma. Pamätám si na tú tvoju chatu tam hore na Kysuciach. Keď som tam bola naposledy, ešte voňala po dime a po tých tvojich ranných voľských okách. Láska, ja neviem, o čo ide. Nie každý, kto ťa sleduje, chce len niečo z teba. Niektorí len nechcú zabudnúť. Tvoja? Veď ty vieš. Ale však nechaj mi to. Nenechám ti to. Takto to, jak to ohoreli, tak ja to len dokončím. Ja to len dokončím. Takto si to zapálím a takto to, sorry. To srdiečko si možno zobrať. Nie. Why are we still here?